Ako tretiu časť tých nerozvinuteľných priamkových plôch nám budú tvoriť konusoidy. Budú to priamkové plochy, ktoré budú určené teraz 3 nejakými krivkami a z ktorých z tých 3 kriviek aspoň jedna bude priamka. Hej. To znamená, že môžete si všimnúť, že aj v tom obrázku napravo máme teraz 3 krivky. Toto je jedna krivka, druhá krivka a aspoň jedna bude priamka, v tomto prípade tá priamka A je tu priamkou. Dobre? A bude platiť, že každá tá tvoriaca priamka má spoločný bod so všetkými tými 3 určujúcimi čiarami. Takže naša tvoriaca priamka v tomto obrázku napravo je vlastne táto priamka, ktorá prechádza tou nejakou rovinou kappa, keď vidíte. Hej? A tá priamka vlastne jednak leží v tej rovine kappa, ktorú tu máme danú. Tá rovina kappa, keď sa pozrite, je tvorená tou priamkou A a zároveň vlastne nejakým prienikom tých kriviek K1 a K2, hej, s tou rovinou kappa. A platí, že všetky tie 3 body, 1, 2, 3, vlastne, čiže každá tá tvoriaca priamka, tá červená, má spoločný bod so všetkými tými 3 určujúcimi krivkami, hej? Alebo čiarami. To znamená, že tá naša červená priamka, ktorá je tvoriaca, v tomto prípade priamka, tak musí vlastne obsahovať alebo mať prienik s každou z tých kriviek, hej? S krivkou K1, s krivkou K2 aj s tou priamkou A. A ako je teda ten princíp vlastne zostrojenia tej tvoriacej priamky, to je to, čo už som povedala, že my tou určujúcou priamkou, tou priamkou A vlastne preložíme nejakú rovinu, v tomto prípade sme ju nazvali rovina kappa. A táto rovina nám pretne tie určujúce krivky v tých bodoch, ktoré som tam zobrazila. Čiže potom tie body len následne spojíme a máme vlastne tú tvoriacu priamku. Medzi teda tie konusoidy patrí napríklad Montpellierský oblúk, Marseillský oblúk a Štramberská trúba. Tak si prejdeme všetky 3. Montpellierský oblúk máme daný. Teda sme hovorili, že vlastne ten náš konusoid musí byť daný teda 3 nejakými čiarami, z ktorých aspoň jedna je priamka. Tak Montpellierský oblúk je tvorený jednou čiarou, kružnicou a potom 2 priamkami, hej? Lebo aspoň jedna musí byť priamka, v tomto prípade sú 2 priamky. Jedna z tých priamok je rovnobežná s rovinou kružnice a druhá z tých priamok prechádza vlastne stredom tej kružnice kolmo na tú rovinu. Takže vyzerá to asi nejako takto. To znamená, že v tomto prípade napríklad, to si teraz rysovať nebudeme, to budeme mať na cvičení, máme znova nejakú axonometriu, šikmu, v ktorej vlastne vidíte vzadu je jedna tá krivka, to je kružnica. Jedna z tých priamok, priamka A, je rovnobežná s rovinou kružnice. Hej. To znamená, že ona je niekde tu vpredu, predo mnou, ale je rovnobežná s rovinou kružnice. Rovina kružnice v tomto prípade je rovina tá XZ, čiže ni. No a potom máme priamku kolmu na rovinu ni a to je priamka B, ktorá zároveň prechádza stredom tej kružnice. Takže to sú tie 3 čiary vlastne, ktoré tvoria Montpellierský oblúk. No a ten postup toho zostrojenia je, že vlastne my tou jednou z tých priamok, tou priamkou A, vlastne budeme viesť rovinu nejakú, ktorá je kolmá, teda ktorá je vlastne jednak kolmá na rovinu π, ale zároveň potrebujeme vlastne nájsť aj spojenie s priamkou A, čiže budeme to prekladať takouto rovinou a tým pádom vlastne sa nám podarí nájsť aj bod, ktorý leží na kružnici. Hej. Takže takýmto spôsobom vlastne to budeme prepájať. Tu na to máme znázornený ten Montpellierský oblúk aj v Mongeovej projekcii. Hej, čiže aj tu v podstate rovnakým spôsobom nájdeme všetky 3 body, všetkých tých 3 priamok. No a následne vlastne, keď budeme takto hľadať tie tvoriace priamky, tak všetky ostatné budeme rovnakým spôsobom hľadať. Hej, to si ukážeme na cvičení. Takže ten Montpellierský oblúk vlastne bude takto nejako vyzerať. Hej, čiže tu nám máme kružnicu, ktorou je tvorený tu vzadu, alebo teda tu vpredu máme tú priamku A, ktorá je rovnobežná
s rovinou kružnice a táto tretia červená je vlastne priamka kolma na rovinu kružnice a prechádza stredom kružnice. Takže ten montpellierský oblúk vyzerá ako taký nejaký vchod do tunela. Ako ďalší budeme mať daný marseilský oblúk. Marseilský oblúk znova má byť daný dvoma krivkami a jednou priamkou. V tomto prípade bude určený dvoma kružnicami. Tie kružnice budú ležať v navzájom rovnobežných rovinách a jednou priamkou, ktorá bude prechádzať stredom tej menšej kružnice. Ukážeme si. Hej, znova máme nejakú axonometriu a ideme na to. Máme tu jednu kružnicu v tej zadnej rovine, v tomto prípade je to rovina my, čiže bokorysňa. S ňou rovnobežná rovina, tu vpredu pred nami je nejaká rovina, ktorá je rovnobežná s tou zadnou rovinou a v nej bude taká tá väčšia kružnica K. No a máme priamku A, ktorá prechádza stredom tej menšej kružnice a vlastne je kolma na rovinu tej menšej kružnice, čiže v tomto prípade na rovinu my. Hej. Opäť budeme hľadať vlastne prienik, čiže nejakú rovinu budeme prekladať tak, aby sme našli prienik tej roviny so všetkými tými troma krivkami. Hej, čiže tu vidíte, že tie body K sú vlastne body všetky body tých troch rovín. No a rovnako, hej, toto je vlastne Mongeova projekcia, kde to vidíme z hora, tie roviny sú navzájom teda rovnobežné, v ktorých ležia tie kružnice. A v nárise tie kružnice vidíme takto, hej, ako keby boli vlastne rysované v jednej rovine. No a opäť aj vlastne v Mongeovej projekcii budeme hľadať prieniky tých troch kriviek takýmto spôsobom. Takže ten tunel znova bude vyzerať rovnako ako pri montpellierskom oblúku, akurát, že montpellierský oblúk tu vpredu je daný priamkou, kdežto marseilský oblúk je vlastne vpredu daný takisto kružnicou. Hej? Takže je to taký vlastne, keď má kruhový vchod ten nejaký útvar. No a posledný, ktorý ešte bude spadať do tejto kategórie, bude plocha štramberskej trúby, kde opäť by sme mali mať tri nejaké čiary, ktoré sú, ale jedna z nich minimálne je priamka. V tomto prípade budeme mať znova dve priamky, ktoré sú mimobežné a sú na seba navzájom kolmé, ale zároveň budú rovnobežné s rovinou kružnice. Hej? Takže tu máme dve priamky, ktoré sú navzájom mimobežné. Oni vyzerajú, že sa pretínajú, ale nepretínajú sa, lebo vidíte, že jedna z tých priamok pretína zetovú súradnicu tu dole a druhá zetovú súradnicu tu hore. Hej, takže oni sú mimobežné a zároveň dole v tej rovine máme kružnicu, ktorá ale v tomto prípade sa nám vlastne zbehla do elipsy. Hej, v tomto prípade toto je vlastne, pozerám, že je to vojenská perspektíva zjavne. Tak. Opäť budeme vytvárať rovinu, ktorou budeme sa snažiť obsiahnuť všetky tieto tri čiary, tri krivky a vlastne nájsť priamku, ktorá vlastne prechádza všetky týmito priamkami. Hej? A takýmto spôsobom vám vlastne vznikne tá plocha štramberskej trúby. Tá štramberská trúba, to je vlastne ako keby, to nie je teleso, je to vlastne len plocha, ktorá je ohraničená tými krivkami, hej, takže si nepredstavujte, že to má aj podstavu, nemá. A je to napríklad, môžete to vidieť na hradoch, hej, tú štramberskú trúbu, hej, vidíte? Tu ako keby je seknutá. A tvoria aj takéto priamky tvoriace. Takže aj štramberskú trúbu budeme vlastne rysovať na cvičení. No, takže tým pádom som to tak rýchlo vlastne prešla celú tú prednášku.